Pavol Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti. Zvezok prvý. Číta Sidónia Féderová. Otcov hrob. Podali. Z Malohontu P. Jamriška a Štefan Daxner. Tento i rozpráva. Bol raz jeden starý kráľ a mal troch synov i tri céry. A čo viac, synovia boli drieční a mocní, Dievčatá za jedna od druhej krajšia. Iba to jedno bolo plano, že dvaja starší neradi poslúchali a otec sa neraz pomrzel na nich. Mladí pokuse dorastali, ale starý neborák zo dňa na deň slabol. Až raz i obľahol, ani viacej nevstal. Keď videl, že mu je už blízko hodina, kázal zavolať synov a céry, aby ešte ostatný raz k ním prehovoril. Synovia a céry prišli hneď a on sa im takto ozval. Deti moje, mne je už raz koniec. Musím sa s vami rozlúčiť. Ja som vám chcel byť dobrým otcom. Keď umriem, dajte ma pochovať, ako sa svedčí. Ale aby sa videlo, že ste ma aj vy radi videli, príďte po tri noci na môj hrob plakať. A to síce prvú noc najstarší syn s najstaršou dcérou a druhú noc stredný syn so strednou dcérou a tretiu noc najmladší s najmladšou dcérou. Tu synovia a céry pokľakli okolo smrteľnej postele a otec ich hradom požehnal. Potom raz ešte dokola pozrel, oči prevrátil a umrel. Na tretí deň bol slávny pohreb a po pohrebe veľký kar. Tu pomaly prišiel aj večer, a bol čas, aby sa najstarší brat s najstaršou sestrou vybrali plakať na otcov hrob. Ale ten sa vspieral odprevádzať sestru, lebo si otca nerád videl a bál sa jeho hrobu najmä v noci. Tak začal prosiť bratov, aby ho či jeden, či druhý, ako najstaršieho odmenili. Až sa najmladší dal nahovoriť. Pojal najstaršiu sestru a šiel. Ticho bolo dookola. Brat a sestra plakali na ocovom hrobe. Tu práve o polnoci zahučal tuhý vietor a len čo sa najmladší brat obzrel, zmizla mu od boku sestra na ohnívom voze odnesená. Medzi tým jeho bratia bez starosti, čo sa vo svete robí, jedli, pili a boli veselí. Ráno sa najmladší vrátil domov a tí, ako videli, že samotný ide, už zďaleka volali na neho. A sestra ti kde? Na večer príde na vás rad, preriekol on. Na ocovom hrobe dostanete odpoveď, ale tí akoby ani neboli počuli. Hodovali, tancovali zas celý deň. Až keď zapadlo slnko a prišla noc, tu začalo srdce stredného brata strachom ovievať, lebo aj on nerád poslúchal zaživa otca a bál sa jeho hrobu. Chorý som, chorý! Začal pred najmladším bratom vykrúcať. Bolí ma celú telo, nože ma, no, odmeň. Na veľa sa dal aj tomu nahovoriť. Pojal strednú sestru a šiel. Ticho bolo do okola. Brat a sestra plakali na otcovom hrobe. Ale ako prišla polnoc, tu zase zavial tuhý vietor a v okamžení skapala mu od boku sestra na ohnivom voze odnesená. Smutný sa vrátil domov, kde si jeho bratia po včerajšej hostine ešte v mekých perinách hoveli. A keď sa ho opýtali, kde sestru nechal, neodpovedal nič. Len sedel smutný celý deň. Tak sa priblížil aj večer a on si myslí. Či mám, či nemám ísť na ten hrob? Ach, porúčenú Bohu, keď som za bratov vedel poslúchnuť otca, poslúchnem ho už len i za seba. S tým pojal najmladšiu sestru a šli plakať na otcov hrob. Ale čo sa mu po dve noci prihodilo, toho ani teraz neminulo. O pol noci priletel v tuhom vetre ohnivý voz a uchytil mu sestru. Čože mal robiť? Doma ho nečakalo inšie iba hriech. Ech, povedá, pôjdem svetom, dokým si nenájdem sestry. Ale ako už chcel odísť? Zazrie pred sebou svojho otca. Starého, bledého, suchého, ako ho pokonný raz na smrteľnej posteli videl. Ticho, syn môj, ticho! Ozval sa otec. Ešte i viac musíš na svete podstúpiť, aby sa ti potom dobre darilo. Ty jediný si hoden, aby som ťa synom pozval, lebo si len ty moju ostatnú vôľu vyplnil. A tak i to, čo by tí boli mali dostať, Ty dostaneš. A tých neposlušníkov na väčšie veky zaklínam, aby sa im nikdy dobre nevodilo. Tu máš tieto tri píšťalky. Jedna je medená, druhá strieborná, tretia zlatá. Na akej zapískaš, hneď sa ti taký tátoš i s takým oblekom pre teba ustanoví. Teraz buď zdravý, nech ťa pán Boh požehná, aby si bol šťastným na svete. A v tom mu z predočí zmizol. Najmladší brat si odložil tri píšťalky a vrátil sa domov. Ale tam už medzi tými dvoma bola rada o ňom, lebo ho nenávideli veľmi. Nie pre stratené sestry, ale že bol krajší, statočnejší, smelší od nich. Zriekli sa, že ho musia zo sveta zniesť. Hneď ako im na oči prišiel, začali zle nedobre na neho. Ty na nič hodník, na nič hodný, kde sú ti sestry? A ty by si sa chcel s nami deliť o dedičstvo ocovskô? Ty taký a taký o plán, čo si na veky žaloval na nás pred ocom? My teba teraz dáme skántriť, lebo by si ty ešte aj nás zmárnil, ako si zmárnil naše sestry. A tak, čím ďalej, tým horšie. Chceli ho dať zabiť. On sa im ale len prosil, že nechce tretinu kráľovstva, aby ho len nechali pri živote, že im bude radšej ako popol vár slúžiť. No, ozval sa na to najstarší. Aký si si sám vyriekol osud, takvo budeš mať právo. Zdriapali z neho kráľovský oblek a v popolvárských hábách posadili ho na ohnisko do kúta. V tie časy kráľ v susednej krajine mal jednu jedinkú céru, ktorej za krásu nebolo páru v celom svete. Všakovaky ju pýtali, ale ona nemala vôľu ani za jedného z nich. Starý kráľ už na všakovaké myšlienky prichádzal, ako čo má urobiť, aby ju vydal. Až sa ona sama napokon ozvala. Hoj, otec môj drahý, veď ja to veľmi ľahko. Nuž, akože myslíš, dievka moja? Takto, rečie, spravte, dajte vystaviť jednu baštu. Tu si stanem na ňu a v rúke budem držať zlatvo jablko kto až ku mne na koni vyskočí a to jablko mi vychytí, za toho vám vďačne pôjdem. Toto sa aj starému kráľovi zapáčilo. Hneď dal jednu vysokú baštu vystaviť a rozhlásil po krajinách, aby sa rytierstvo zišlo na ten a na ten deň a na tú aj na tú hodinu. Ten chýr sa do uší dostal aj popolvárovým bratom. Tu tí začali hneď rozkazy vydávať, aby sa chystalo čo treba. Sluhovia behali jeden sem, druhý tam, tu ku kupcom, aby dali drahé striebrom zlatom popredkávané súkna, tu ku krajčírom, aby šili z drahého súkna šaty, to za zgu remenárom, aby zhotovili zlatom a diamanty vybíjané kantáre a zubadlá, pritom zháňali čo najinakšie kone do kráľovského dvora. Neborák Popolvár sedel v kúte, nikto sa o neobzeral i on sa do nikoho nepostarel a predsa by bol rád vedel, čo to všetko má znamenať. Či jazda má byť hostina, ale veď by sa tak na ohnisku pražili pečienky. Či má byť vojna, ale veď to by tak brúsili šable. Spýtal sa on teda kuchtu. Nač to taká behačka po celom paláci? Aj, braček, odpovie mu kuchta. Ja by ti povedal, ale že nič nehovor. Tu susedný kráľ má jednu takú dceru na vydaj a nechce ju dať len tomu, kto k nej na koni vyskočí a vytrhne jej zlatvo jablčko z ruky. Naši páni by ju chceli dostať, preto je taká behačka po celom paláci. Ak bude svadba, a zdá sa aj nám volač, dostane z kuchyne. Zasmial sa na to milý popolvár, lebo dobre vedel, či ja bude nevesta. Ale nepovedal nič až keď už boli odišli jeho bratia, vytiahol sa úkradomky zo dvora, umýl sa, učesal sa, zapískal na medenej píšťalke a hneď sa taký tátoš i s oblekom pred ním ustanovil. On sa obliekol do medených šiat, vysadol na tátoša a potľapkal ho. Hoj, tátošik môj, keď pôjdeme popri bratoch, udri ich kopytom do chrbta, aby mali pamiatku z cesty, len čo dopovedal, tátož sa vychytil, zaskočil pár raz a už ich dohonil. Tu ako pečať na liste, otlačil im na chrbte svoju podkovu. V kráľovskom meste bola už sila cifrovaných rytierov zo všetkých strán, ktorí sa hore dolu motali a obzízali okolo tej bašty. Tu sa počalo skákanie a rytieri skákali jeden za druhým, ale nikto nemohol ku princeznej vyskočiť prišiel rad aj na popolvárových bratov. Darmo, aj tým bolo privysoko. Až napokon prikvitne medený rytier na medenom tátošovi. Všetko sa len tak ligotalo na ňom. Dakoľko ráz sa len tak pomedzi pánov prešiel, až jeden raz skrútne tátoša a tak vám ľahko hore vyletel ako vták. Vychytil princeské jablko z ruky, obrátil sa a skapal. Keď sa jeho bratia domov vrátili, on už sedel zase vo svojom kúte. Tu ty, na neho. Oj, ty popolvár, hnusná tvár. Keby si bol tam býval, kde sme my boli, bol by si videl najkrajšieho rytiera na svete. Daj mi, Bože, povie na to popolvár. Veď som ja ho skorej videl ako vy. A nože, ukážte chrbty, čo tam máte za znaky. Bratia sa zapálili i od hnevu, i od hamby a stíchli. Susedný kráľ čakal a čakal, že sa azda ten medený rytier so zlatým jablčkom vráti a príde si pre princesku. Ale milý rytier nešiel a nešiel. Tak dal poznovu rozhlásiť, aby sa na ten a na ten čas rytierstvo zišlo a kto princeske zlatú hručku z ruky vychytí, ten ju dostane za ženu. Ako to bratia Popolvárovi počuli, tu sa hneď zase započali strojby a všetko bolo na nohách. Kúpci merali zlatom popredkávané súkna, krajčíri, remenári a druhí remeselníci robili odušu, konečo najinakšie sa zháňali do kráľovského dvora. A Popolvár sa opýtal kuchtu. A čože má zase tá behačka znamenať? Á, braček, povie kuchta. Súsedný kráľ má peknú dceru na vydaj a že mu zaď so zlatým jablkom neprichádza, dále rozhlásiť po svete, že ju len tomu dá, kto jej zlatú hrušku z ruky vychytí. Ak sa našim pánom da jednému pošťastí, potom aj nám dač odpadne zo stola. Zasmiel sa milý popolvár, lebo dobre vedel, či ja bude nevesta, ale nepovedal nič. Až keď už bratia hodníku z cesty boli ubehli, zapískal na striebornej píšťalke a v tom okamžení strieborný tátož veselo zamihykal pred ním. On sa obliekol do strieborných šiat, vysadol na tátoša a potľapkal ho. Hoj, tátošík môj, keď pôjdeme popri bratoch, udri ich kopitom po hrudiach, aby mali pamiatku z cesty. Tátož zoskočil pár ráz, dohodil ich hneď a poznačil im hrude kopytom. Čo si kam si boli v kráľovskom meste, kde už rytieri skákali, načahovali sa za zlatou hruškou, ale všetko nadarmo. Ako sa strieborný richier ukázal, tu sa všetci na neho zahľadeli. A on len táto ša skrútol. Vyletel hore ako vták, zlatú hrušku princeske vychytil, obrátil sa a zmizol. Keď sa jeho bratia vrátili, on už hodnú chvíľu čušal vo svojom kúte. Tu ty, zase doňho. Oj, ty popolvár, hnusná tvár. Keby si bol tam býval, kde my, bol by si videl princa, akého nie na svete. Daj ti mi, Bože, ohlásil sa ten skúta. Skorej som ho ja videl ako vy. A ukážte, aké to máte znaky na hrudiach. Zapálili sa bratia hnevom i hambou a neozvali sa viac. Kráľ s princeskou zase len čakali a čakali, že sa azda strieborný rytier so zlatou hruškou ukáže. Ale čas za časom sa míňal o striebornom rytierovi ani slichu. Král by len bol rád, dakedy si už céru vydať. A začali ju poznovu petiť, aby toľko nepreberala. No, otec môj, povie zasa princeska, spróbujme ešte takto. Dajte vi tu vo dvore postaviť vysoký trón. Kto má na tom tróne sediacu, v skoku po boská, za toho vám vďačne pôjdem. Král i na to pristal, dal postaviť vysoký trón na dvore a rozhlásil všade, aby sa rytierstvo vtedy a vtedy zišlo. Ako to bratia po polvárovi počuli, dostali chuť ešte raz šťastie probovať. Mysleli si, že im azda zase teraz nepadne tak vysoko skákať. Tu sa hneď zase v kráľovskom dvore počalo všetko mieždiť. Slúhovia behali sem a tam, kúpci, remeselníci jedni prichádzali, druhí odchádzali. Čože sa to zase robí u nás? Spýtal sa popolvár kuchtu. Čo sa robí? Povie na to kuchta. Ten kráľ, že mu strieborný rytier so zlatou hruškou nejde, dal postaviť na svojom dvore trón. A kto vraj princesku sediacu na tom tróne v skoku poboská, ten že ju dostane za ženu. Neboj sa, bráček, nič. Ak sa našim pánom pošťastí, viem, že si nebudeme oblizovať suché prsty. Usmial sa náš popolvár, lebo dobre vedel, či ja bude nevesta, ale nič nepovedal. Až keď už bratia jeho nedaleko cieľa boli, vykradol sa potichu, umil sa, učesal a zapískal na zlatej píšťalke. Tu sa hneď ustanovil zlatý tátoš a píšne otriasal zlatou hrivou pred ním. On sa obliekol do zlatých šiat, vysadol na tátoša a potľapkal ho. Oj, tátošík môj, keď pôjdeme popri bratoch, vytlač im podkovy tvoje na čelá, aby mali pamiatku z cesty. Dva skoky zaskočil, tri kroky zakročil tátoš a pod tým časom poznačil čelá bratov kopitom i zastal pred bránou dvora kráľovského, kde na vysokom tróne krásna princeska sedela. Bola tam sila krásnych paríb, ale všetka ich krása dovedna ani sa len tieňa Vytátošovej nechytila. Sedelo na tých paripách mnoho hrdých rytierov, ale keď videli prichádzať rytiera v zlate, všetci mu hneď vystúpili z cesty. Tátoš dva razy obehol ľahkými skoky ohradu dvora, na treťom raze vyletel po podvysoký trón a ústa rytierove sa dotkli hladkého líca princesky a v tom okamžení stará vedomkyňa spoza chrbta princesky hodila mu na hlavu jeden veniec, ktorý tú moc mal, že ho žiaden živý duch krem samej vedomkyne nemohol dolu sňať. Táto jedným skokom doskočil na zem, druhým skokom bol už ďaleko na ceste domov. Rytier prepustil zlatého tátoša, obliekol si popolvárske háby a sadol do svojho kúta. Tu začal ten veniec z hlavy trhať, ale čary vedomky neboli mocnejšie od neho. Nemohol ho žiadnym činom dolu zdrapiť. A keď videl, že si darmo vlasy klube, nuž si celkom hlavu zapopolil, aby mu ten veniec nezazreli a čúšal vo svojom kúte. Po chvíli sa vrátili aj jeho bratia a zase len pýchali do neho. Hoj ty, popolvár, hnusná tvár, keby si tam bol býval, kde my, bol by si uvidel najslavnejšie knieža na svete. Dajte mi Bože, ohlásil sa ten skúta. Skorej som ho ja videl ako vy. A akéže to máte pečate na čelách? Tí sa hnevom a hambou zapálili a divili sa veľmi nadsmelou rečou popolvára, že skade on to všetko môže vedieť. Od tých čias ho počali ešte väčšmi nenávidieť a mysleli zase na to, ako by ho mohli pod pekným spôsobom zo sveta odpraviť. Ale susedný kráľ, ako náhle zlatý rytier zmizol, vypravil hneď na všetky strany poslov, aby ho hľadali a poznávali potom venci. Poslovia sa rozbehli a hľadali po mestách, po dedinkách, všade, až na veľa prišli k popolvárovým bratom. Tu sa jeden z tých poslov ohlásil. Prichádzame od mocného kráľa, otca najkrásnejšej princesky. Hľadáme strateného zaťa so zlatým vencom na hlave hľadáme ho po celom svete, aby vedel náš pán, či jeho zať, ktorý pobozkal krásnu princesku, bol z toho či tamtoho sveta. I prinášame vám od mocného kráľa pozdravenie, aby ste dovolili ruky naše vstiahnuť na vaše kráľovské temená. Vstiahli poslovia ruky na temená dvoch bratov a potom makali radom hlavy každému od najväčšieho do najmenšieho. Ale kde nič, tu nič. Už sa i smutní začali odberať preč, tu jeden z nich zazrel popolvára v kúte. Hop, povedá, počkajme málo, tohto sme ešte nepoprehliadali. Hech, ohlásili sa bratia, čože by ste mohli krem rand na hnusnom popolvárovi nájsť. Aj nie je to tak, povie ten posol. Náš kráľ nám rozkázal, aby sme ani toho najmladšieho žobráčika na ceste neprenechali. Tu hneď sluhovia začnú popolvára von skúta ťahať a hľa, vypadne mu z ruky zlatvo jablúčko so zlatou hruškou. Začnú poslovia hlavu jeho makať a hľa, nájdu tam zlatý, dávno hľadaný veniec. Tu bratia vyvalili škaredé oči, ale naradovaní poslovia klaňali sa pred popolvárom a chceli ho na ruky brať, ako svojho budúceho kráľa. Ale popolvár nelenivý vyskočil predo dvere, zapískal na zlatej píšťalke, vyšvihol sa na tátoša a kým sa tí z predivenia opametali, on už bol ďaleko, ďaleko a zda hen pri svojej neveste, ktorej sa tak zapáčil, že ani nevedela, akým okom sa má na neho pozerať. Ľúbil sa Šuhaj dievčaťu. Ľúbilo sa dievča Šuhajovi. I zaradoval sa kráľ nad krásnym párom a s tým sa radovalo celú poddanstvo. Tu sa hneď strojila slávna svadba. Hodovali, veselili sa za mnoho dní a nocí, bolo tam drahých jedál a nápojov od výmyslu sveta, bolo hudby a tanca a všakovakej zábavy. Jedným slovom všetko tak, ako na kráľovskej svadbe. Po skončenej svadbe žil si mladý pár za drahný, drahný čas v pokoji. Tichými večeri rozprával kráľovič manželke o svojich mladších časoch a mladej kráľovnej sa zachcelo poznať bratov svojho muža. Otec môj drahý, začala ho prosiť, púste, že vy nás do cesty. Rada by som poznať svojich švagrov. Ach, nejdite, že deti moje, nejdite, veď vám je tu doma dobre, odhováral ich starý kráľ. Ale mladý pár prišiel aj druhý, aj tretí raz prosiť otca o dovolenie a neprestali ho unúvať dovtedy, až i on na to pristal. No, tak už len, poveda, idete s Bohom šťastlivé, ale to vám prikazujem, Nesprobujte dať nič žiadnemu žobrákovi na ceste. Mladý pár bol rád a hneď posadili do hrdého koča. Vezú sa oni, vezú na tom hrdom koči a stretávajú mnoho žobrákov. Tí prosia, kľakajú, volajú za nimi. Ale sa pri každom opametali na ocov príkaz a len ich tak prešli. Iba keď už blízko cieľa boli, vidia na ceste v blate mizerného starého žobráka, ako proti ním vystiera vychudnutú ruku. Mladej kráľovnej lúto prišlo nad ním, nemohla sa zdržať a podávala mu zahrzť dukátov, ale v tom ju chytil žobrák za ruku, vytrhol skoča a prepadol sa s ňou, boh zná kde hej, kde nie, hlboko pod zem na druhý svet. Skočil kráľovič za ženou, skočili sluhovia za kráľovnou, ale zem sa už bola zavrela. Márne boli ich kriky a strachy, nikde rady, nikde pomoci, lebo kto zná, za koľko sto rokov by sa mohol človek prekopať na druhý svet. Tu v hneve a v žiali veľkom zavolá kráľovič. Kto mi z vás vyslobodí ženu? Dá mu pol kráľovstva. Ale sluhovia, ako by im ústa zakladal, neohlásili sa ani jeden. No, keď sa nikto z vás nechce osanovať, osanujem sa sám. Preriekol sa kráľovič. Tá idite vy len domov, a pozdravte starého kráľa, že sa len tak vrátim k nemu, keď nájdem, čo som stratil. Sluhovia išli jednou stranou naspäť domov. Kráľovič išiel druhou stranou ďaleko šírym svetom, kde ho viedli oči, kde ho niesli nohy. Boh zná, kade chodil, kade nechodil, ale ďaleko musel zájsť, lebo mu už slnko i hviezdami za chrbtom ostávali. Na veľa, na veľa prišiel ku jednej diere poručenom Bohu, myslí sám v sebe. Ako bude, tak bude. Ide ja len dolu. Pustil sa tou tmavou dierou a čím ďalej dolu dochodil, tým väčšia, tým svetlejšia bola diera, až z vychádzajúceho mesiačika badal, že je na druhom svete. Čo mal robiť neborák? Nikde vtáčika ani živého ducha. Hlad ho už dávno moril a nemal čo do úst položiť. Ako sa potom tom druhom svete obzerá, vidí nedaleko jeden malý domček a v ňom i svetlo. Hneď zameril kroky na tú stranu, vstúpil dnu a hľa. Čo by sa bol nebol nikdy ponazdal, najstaršia jeho sestra sedela tam za stolom a s veľkou radosťou ho privítala. Ach, braček môj, ach, braček môj, kdeže si sa ty tu vzal? Veď tu ani vtáčika, ani letáčika nevidno, nie je to dákého človiečika. Hneď sa ale zasmútila a posielala ho preč. Tá, jí povedá, utekaj, tu si nie na bezpečnom mieste, lebo keď môj domov príde, ten ťa naraz zje. A on jej na to povedal. Ach, sestrička moja, nedaj, že ma, nedaj, radšej ma da kde ukry. Sotva, že ho ukryla sestra pod korito, vstúpi do izby trojhlavý drak. Hoj, žena moja, človečina smrdí, sem s ňou, Ach, mužiček môj, čože by ti smrdela, veď to azda tvoj švagor ťa prišiel navštíviť. No, keď je tak, to je inšie. Priveď mi ho sem a daj nám najesť. Smelo už teraz pozdravil kráľovič svojho švagra a pri večeri mu vyrozprával, čo chodí, nač chodí. Najedli, napili sa, naspali sa. Ráno povie drak. Veruj, ja, švagrík môj, neviem, kde tvoja nevesta. Ale tajdi k môjmu bratovi, čo má tvoju druhú sestru. Ten Azda bude vedieť. Tajdi len prosto za mesiačkom, veď ty nepoblúdiš cestu. A na spolu aj tento list. Nech mu ho oddá tvoja sestra. S východom mesiačka odobral sa kráľovič od rodiny a pri západe mesiačka dochodil k strednej sestre. Ach, braček môj, braček, zavolá tá. Kdeže si sa ty tu vzal? Veď tu ani vtáčika, ani letáčika neslýchať, nie to dákeho človečika. Ak môj domov príde, a zda ťa naraz zje. Ach, sestrička moja, ukry, že ma dá kde, ukry. A keď príde domov tvoj muž, daj mu tento list. Sotva, že ho ukryla pod korito, vstúpi dnu šesť hlavý drak. Hoj, ženo moja, človečina smrdí sem s ňou. Ách, milý môj, čože sa ti to sníva? Veď to len tento list tu od tvojho brata. Drak prečíta písmo. Tak je to, vraví. Môj švagor tu? No, priveď ho sem. Nech ho privítam. A daj nám jesť. Ako dobrého priateľa pozdravil Drak Kráľoviča. Potúžili sa, vyrozprávali sa, naspali sa. Ráno povie Drak. Tádi ty len k môjmu mladšiemu bratovi, čo má tvoju najmladšiu sestru. On bude vedieť, kde tvoja nevesta. S východom mesiačka pustil sa zase do cesty a pri západe mesiačka dochodil do domu najmladšej sestry. Tá vystrela proti nemu náručie. Ach, braček môj, braček, kdeže si sa ty tu vzal? Veď tu ani vtáčika, ani letáčika nevidno. Nie je to dákeho človiečika. Ak môj domov príde, narazťa zje. Nedaj, že ma nedaj, sestrička moja. Radšej ma da kde ukry a daj tvojmu tento list. A tá ho ukryla pod korito. A len čo ho ukryla, a len čo ho ukryla, vstúpil dnu drak devať hlaví. Hoj, ženo moja, smrdí človečina, sem ju. Ach, kdeže by sa ti tu človečina vzala? Veď to len tento list od tvojho brata. Ako dočítal list, no, povedá, kde je môj švagor? Priveď ho sem. A zda mi dáku novinu povie z tamtoho sveta. A daj nám najesť. Smelo pozdravil kráľovič draka a pri večeri mu povedal svoje nešťastie. Najedli sa, napili sa. Ráno mu povie drak. Hej, švagrík môj, viem ja, kde tvoja nevesta, ale ju bude ťažko dostať. Tamto na tom vrchu býva jeden šarkan. Ty musíš k nemu, lebo tam tvoja drahá. On teba síce roztrhá, ale neboj sa nič. Tu máš túto starú kobilu a keď dôjdeš ta, povedz svojej žene, aby kúsky tvojho tela do jedného vreca pozbierala a všetko na kobilu vyložila. Kobila príde ku mne naspäť a ja budem vedieť, čo mám robiť. Kráľovič sa pobral ďalej, aj veselý, aj smutný. A keď mesiačok zapadal, vnišiel do domu, kde jeho žena bývala. Ale len čo sa pozdravil s drahou, len čo jej rozpovedal, ako má robiť, navrátil sa starý Šarkan z polovačky. a v jednom okamžení bol kráľovič po pod všetky lavice, stoly, ohnízka, kúty na kusy rozmetaný. Po chvíli, keď už bol vykypeliet zo Šarkana, sadol si ku večeri a kráľovná, jeho slúžka, začala po izbe dovreca zbierať rozmetané telo svojho milého. Oj, keď si ty kráľova cérka! zadudral Šarkan. Čo sa ty s tou mrcinou zapodievaš? No, hoci som je kráľova dcéra, reči ona, preca pozbieram a pochovám telo dobrého človiečika, čo sa nevedomky sem bol zatúhlal. Plačúci pozbierala, plačúci v rece na kobilu priviazala. Plačúci ju pustila svetom a hľadela za ňou dlho, dlho, ktorou stranou zamerí kroky pred nízkym prahom na širokej skale sedel hlavý drak a keď videl prichádzať kobilu, zavolal proti nej. Oj, verný môj sluha, či mi nesieš moju nádeju? I vzal v rece, kusy roztrhané na korite pekne poumýval, dovedna poskladal, pomastil a horúcou parou zadúchol po nich. A hľa, kráľovič storaz krajší ako predtým, vyskočil z korita na bystré nohy. Hoj, povedá, na čože si ma zobudil, ako sa mi dobre spalo. Hej, nie to nie, odpovie drak, inšie teraz budeme robiť. Na, tu máš túto skalku, ktorá pre teba tú moc má, že sa obrátiš na čo len chceš. Tá idí ty teraz ku svojej žene a povedz jej, aby sa vyspytovala od starého šarkana, v čom záleží jeho moc. Ty sa ako mucha skry zahradu a počúvaj, ak sa ti ho pošťastí zabiť, nachytaj do nádoby z jeho krvi. Lebo vec, že ten šarkan je z nás troch bratov otec, čo nás zaklial, aby sme podobu ľudskú na seba nevzali, pokým sa v jeho krvi neumieme. Vec, že náš otec je ten žobrák, čo sa s tvojou ženou prepadol. Kráľovič sa zabral nazad tou istou cestou. Rozpovedal žene, čo a ako má robiť a sám sa ako mužka záhradu ukryl o krátky čas prihrmí starý šarkan, sadne za stôl a hlce do seba surovú meso. Pije sú divína, že mu ani tiecť nestačilo. Ach, bože môj, pane môj, ozve sa kráľova céra. Už dávno slúžim u teba a ešte si mi len to nepovedal, v čom tvoja moc záleží. Zahomral šarkan a staval sa, ako by nič nebol počul. Ach, bože môj, pane môj, ozve sa po chvíli aká som ja nešťastná. Veď ma ty ani nepočúvaš, keď sa ťa spýtujem, v čom tvoja sila záleží. On tamto pod tou metlou. Zadudral starý šarkan. Tu sa ona hneď zachytí a kľakne si pred tou metlou, ako by boh vie, čo bola. No, oh, nie je tam moja sila, nie. Rozrehoce sa šarkan. Ale tu na tej, na tej lúke je to studnička, čo biela hus po nej pláva. V tej husi je to jedno vajce. A v tom vajce... Moja sila. Dobre to počula mucha zahradou, a keď Šarkan odišiel, milý kráľovič sa zobral k ústudničke, na ktorej biela hus plávala. Tá sa mu dala ľahko ulapiť, a on z nej vajce vyňal. Tak ozbrojený vrátil sa k gužene a čakal príchod Šarkana. Nezaveľa bolo počuť strašné mrmlanie. To sa už vracal nahnevaný Šarkan, ale ako otvoril dvere, kráľovič mu praskol dočela to vajce. Vajce sa rozpuklo na mnoho kusov a s ním sa rozpukla i hlava obludy. Tu tieklo krvi mnoho, tieklo najskôr do nádoby a potom po celej izbe, ako by zaklal desať vykrmených volov. Po šťastnom víťazstve utekali z diabolského hniezda k najmladšiemu švagrovi a len čo ho prvou kvapkou krvi pokropil, razom sa premenil z 9 hlavého draka na krásneho mladého chlapa. Tak pokropil aj stredného švagra a aj ten sa na krásneho chlapa obrátil. Ako k tretiemu švagrovi dochádzali, ten už vedel, čo za novinu nesú. Oj, zavolal proti ním, len si posadajte na môj chrbát. Tam na druhom svete pokropíte ma otcovou krvou, aby celkom zrušené boli jeho čary. A tak sa aj stalo. Pod božím slnkom všetci sa priateľsky pozdravili a všetci ďakovali svojmu švagrovi za oslobodenie ale kráľovič málo na to slúchal. Až budeme, povedať tam, kde máme byť, potom sa potešíme, ako sa náleží. Zachytil sa teda popredku a viedol celú rodinu domov. Išli, išli, išli ďalekými krajinami a kde sa koľvek dovedali ľudí, čo by bolo nového, všade im rozprávali, že tam a tam v tej krajine sedeli dvaja bratia na tróne, ale boli zlí, a dovtedy sa medzi sebou vadili, dovtedy jeden s druhým byli, až sa i pobili. Že ešte má byť ich tretí brat da kde vo svete a pretože za tým čakajú a len tak bez kráľa trvajú. Kráľovič vedel hneď, kto je to ten tretí brat a len sa čím skorej s celou rodinou ponáhľal ku svokrovi. Ale čo sa ako ponáhľali, predsa strmšie šla pred nimi povesť o nich samých a starý kráľ vyšiel im ďaleko v ústrety, s veľkou slávou. Tu bola neslíchaná radosť a rozprávok bez konca kraja, keď do kráľovského paláca došli. V tom sa dostavili aj poslovia tamtej krajiny, aby tretiemu bratovi oddali kráľovskú korunu. Ale on korunu neprijal. Mám ja povedá, dosť po mojej žene. Medzi tým, čo by po ocovi na mňa malo pripadnúť, to ja prepúšťam mojim trom sestrám a trom švagrom, aby sme mali každý svoje vlastné. Potom ešte raz slávili všetci svadbu a po svadbe panovali pokojne a šťastne, ale najšťastnejšie predsa náš bývalý popolvár. A tak sa vyplnilo pri ňom slovo jeho otca, čo mu bol nad hrobom povedal Syn môj, syn môj, ešte i viac musíš na svete podstúpiť, aby sa ti potom dobre darilo.